Chalani, hovorili ste, že nemáte ani časa poriadne nájsť počas tých koncertov a presunov, ale keď prídete na nejaký koncert, tak aké je to pohostenie pred a po? Aspoň nejaké obložené chlebíčky, alebo máte nejaké maniere? Keby sa udelovala cena za originálnu otázku, tak takúto otázku sme nikdy nedostali ešte. Fantastická, <laughs> výborná, empatická možne? otázka. <laughs> uh, i, je to veľmi rôznorodé. Dojdeme niekedy a je tam naozaj, že až pomaly navárené, že na to festivále nejaký kuchár, ale to sú také svetlé výnimky. <laughs> Uh, najčastejšie tam býva nejaká bageta. Fantastické, fantastické, keď <laughs> aspoň v ten deň urobená na čerstvo, že nie je v nejakom tom malobále. To sa ale, asi často nestáva. Ale katastrofa je, keď dostajem fakt takú pred troch dní z pumpy v celofáne, <laughs> Z, trošku sparenú, kde už fakt sa toho bojíme, že keď to otvoríme, tak asi nám utečie. Tak ale keď si hladný, nezjedz uh, to. Takúto, si, takúto radšej priznám sa, že som už radšej hladný, lebo sú potom je. Nemáte štandardom, k... sú, štandardom sú studené, na, na tých festivaloch najmä, lebo tam je to naozaj proste, že náročne, keď tam sa premeli x kapiel a interpretov, že býva aj tam studené misi väčšinou. E, sem tam, keď už je to tak na vyššej úrovni, tak sú nejaké také stánky, že je nejakých pár druhov teplého jedla, keď už sú také teda väčšie festivaly. E, potom máme my v našej vlastne takej základnej zmluve dohodnuté veci a tam máme nejaký vlastne pitný režim, to nám donesú. A že to aká tam musí byť čunka, Vlastné že to musí kuchára. byť chúdené meso? Toto to, to, to až tak nemáme. No. Máme tam jedinú požiadavku, že jedno vegetariánske jedlo, ostatné mesové a nejaké plášku dobrého vínka. Tak. Mm -hmm. Ja viem, prečo sa Mišo pýtal túto otázku na občerstvenie, pretože no. na festivale Rádia Express sme sa pustili spoločne do jednej obloženej misy a keď sme dojedali poslednú paradajku a posledné mesko, tak prišla koledňa a hovorí práve ste zjedli obloženú misu Rišovi Millerovi. No presne.